14. a 15. marca 2017 sa uskutoční na Štrbskom plese zimná kalokagatia. Tak doteraz to bolo na Spiši a myslím si, že zmena je život. Štrbské pleso je jedným z najkrajších miest, myslím vôbec na Slovensku. Je to pýchou Slovenska a myslím si, že aj v strede Slovenska. Čiže z tých rôznych uhlov pohľadov je to tá, myslím, najlepšia voľba v súčasnosti. Olympiáda detí a mládeže bude mať 4 športové disciplíny. Bol v snowboarde, v biatlone, v zjazdovom lyžovaní a bežeckom lyžovaní. Pri organizovaní podujatia je nápomocná aj obec Štrba, preto sa 6. februára 2017 konalo rokovanie so starostom obce Michalom Sýkorom. Takéto podujatie je vždy tímovou prácou. To neexistuje, že spravíme to sami ako naša organizácia, že by to spravila. Práve preto sme dneska tu, že naozaj potrebujeme, aby sme vybudovali funkčný tím ľudí, ktorí to bude organizovať. Ja môžem povedať, že tu sme našli takýchto ľudí. Ja veľmi oceňujem prácu nášho sekretariátu, generálnej sekretárky, ale aj ďalších, ďalej pána starostu, ktorý nám pomohol, pána Chudého. A tam je veľmi veľa ľudí, či už súčasnú pani riaditeľku zo školy a ďalší, ktorí naozaj nám pomáhajú, bez ktorých by to nešlo. Keby som mal imenovať, tak naozaj bol by to riadne dlhý zoznam a veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa na tomto podieľajú. Do uskutočnenia kalokagatie je potrebné ešte veľa vecí doriešiť. Tie sa nám pomaličky darí odstraňovať a je to práve kvôli tomu, že sa nám to takto pekne darí, že sú tu ľudia, ktorí sú kompetentní, ktorí sú na tých správnych miestach a sú ochotní, čiže všetko, napríklad parkovanie teraz sme riešili, že ako to všetko zvládnuť a tá súčinnosť práve s vedením obce je vynikajúca. Veľmi pekne ďakujem pánovi starostovi a všetkým. Podarilo sa nám aj toto dneska odstrániť. To je jedna z tých vecí, ktoré riešime. Kalokagatia má zimnú, ale aj letnú športovú časť. Býva to v Trnave, takže tá strecha pre tieto letné podujatia sú, ale pre zimné podujatia na Slovensku veľmi ťažko, veľmi naozaj s problémami, či už kvôli tomu, že tých športov, tých miest, tých škôl je trošku menej, ktoré sa zapájajú do týchto zimných športov, alebo aj kvôli tým klimatickým podmienkam, čiže ten sneh a tak. Ale musím povedať, že je veľmi veľký záujem už celé tie roky práve takéto podujatie, čiže my vyplňame práve ten záujem o tieto športy, podporujeme teda nielen letné, ale aj zimné športy. Keď je dopyt, tak si myslím, že je veľmi správne tento dopyt nejakým spôsobom naplniť, pretože keď je dopyt po športe, tak čo môže byť viac, ako naozaj tie deti podporovať v tom športe. Je to úžasné. Slovensko a Tatry mali vždycky tú tradíciu tých zimných športov. My to naozaj len sa snažíme zaplniť ten túto časť. Organizátorom podujatia je Slovenská asociácia športu na školách, ale na príprave podujatia sa podieľajú viaceré subjekty. Vyhlasovateľom je práve Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. No ale keďže som spomenul tu viaceré zimné športy, ktoré tam budú zastúpené, tak podporujú sa každý svojim dielom. Ja viem, že tá finančná situácia nie je ideálna ani pre ostatné športy, ale snažia sa každý dávať nejaký ten svoj podiel, či už tým, že dávajú tých rozhodcov, platia si ľudí, alebo proste nejak inak podľa svojich možností sa podieľajú na tom organizačnom zabezpečení. Takže viaceré subjekty, ako som spomenul, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, zväzy, ktoré tiež spoluorganizujú, ďalej teda mesta, obce a ďalšie subjekty, VUC, čiže naozaj je tam toho dosť tých subjektov. Ja som teraz všetky ani nevymenoval, pretože ich je naozaj veľa. Pozývame teda všetkých priaznivcov lyžovania na Štrbské pleso, na olympiádu detí a mládeže, zimnú kalokagatiu v dňoch 14. a 15. marca 2017.